Ahojte kamaráti, v našej farnosti to tento týždeň v utorok vyzeralo ako v televíznom štúdiu. Niektorí naši farníci si mohli vyskúšať, ako to vyzerá pred televíznou kamerou. Okrem toho, že táto nedeľa je 7. veľkonočnou nedeľou, zároveň je aj 55. svetovým dňom médií. A preto dnes ideme na jedno veľmi špeciálne miesto. Také to bola čo, ahoj. Čau, poď ďalej. Tu je naša kaplnka. Ale ty, otec Andrej, dôverne poznáš, pretože tu nieraz slúžiš svetu omšu. Ale myslím, že z tejto strany ju ešte ani deti, ani nikto nepozná. Všetci poznajú iba túto stranu. Áno, presne. Lebo kamery sú tam a berú jej oltár a toto. Ale táto časť, pozrite sa. Tu sú omšové rúha. No, pozrite sa, všetkých možných farieb, ale tu sú len biele, pozerám. A tu je taká maľuká zakristia. No, čo nič také zaujímavé, tu nie, všetky potrebné veci svätej omši. Knihy, sviečky, omšové víno, hostie, purifikatória. Milé deti, ešte vám poviem jednu tajnú informáciu. Táto kaplnka to je jediný kostol na Slovensku, kde sa počas celej svätej omši nevstane. Všetci celú svätú omšu iba sedia, aby náhodou nezavádzali kamerám. Ste už niekedy kamaráti na prehliadke v našej televízii Lux? Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Takže milí naši kamaráti, otec Marián nás previedol tu po televízii a som veľmi rád, že teda tu môžeme teraz chvíľku stráviť spolu. Síce ty, Marián, si tu riaditeľom klubu priateľov televízie Lux, ale teraz ja sa na chvíľu zmením na moderátora a dám ti pár otázok, ak dovolíš. Jasné, pohode. Dúfam, že budem vedieť na ne odpovedať. Na začiatok taká otázka, že tým, že pracuješ ty v televízii, máš vôbec čas pozerať televíziu? No, samozrejme, tak ja som niekedy, teda ja niekedy dlho pozerám televíziu, ale teda nie vždycky, lebo často nedovoluje vždycky, ale áno, mám čas pozerať televíziu, pozriem si. A aký je tvoj najobľúbenejší program alebo relácia v televízii? Tak Repete, ale to už sa teraz nevysiela, pravda? To nie. No možno to bude prekvapujúce, ale ja napríklad rád pozerám relácie o varení. Nejaký receptík a podobne, ale takisto pozriem si aj správy a takisto relácie pre deti. Pekne. A to je práve v čom chcem pokračovať. Mnohé deti ťa poznajú z relácie Klbko. Áno, Klbko je kamarát. Mohol by si nám povedať, že ako si sa dostal k tejto relácii? Jedného pekného rána po svätej omši, ja som slúžieval svätej omše ešte keď som nebol takto v telke prítomný, teda tie prenosové ranné, a po svätej omši ma zastavila produkčná
a opýtala sa ma, či by som si nevedel predstaviť účinkovať v relácii pre deti. Tak som nevedel na to odpovedať najskôr, potom mi ponúkla scenár, ukázala scenáre, spýtal som sa svojich nadriadených, či teda je to možné, no a tak toto všetko vzniklo. Mala byť jedna séria, potom bolo niekoľko. To je krásne. A okrem teda Klpka, televízia Lux má ešte aj iné programy pre deti. Áno, Klpko sa už teraz momentálne reprízuje, ale teraz to, čo je taká novinka, to aj deti asi poznajú, Gusto, Baranček Gusto, a takisto vysielal sa Koraland, brat František. Teraz ja viem, že vzniklo ešte aj taký detský kanál YouTube-ový. Áno, kde áno, presne. Že kde si môžu deti pozrieť všetky tieto relácie, áno, aj Klpko. Áno, aj Gusta, aj mnohé iné. Áno. A čo si myslíš, že prečo je dôležité, čo deti pozerajú, či v telke, na internete, alebo čo čítajú, čo počúvajú? Tak je jasné, že to, čo pozeráme, alebo to, čo počúvame, alebo to, čo čítame, tak zostáva kdesi v nás. Trošku to účinkuje, niekedy viac, niekedy menej, tak si myslím, že je veľmi dôležitý ten obsah, ktorý dostávame do seba, keď je dobrý. Kamaráti, tak to bol rozhovor s otcom Marianom. Ja mu ďakujem za to, že nielen nám povedal týchto pár slov, ale aj za to, že nás posprevádzal po televízii Lux. Ja dúfam, že sa uvidíme, či už v našom programe ešte niekedy Fara Taxia, že vy uvidíte otca Mariana často na obrazovkách TV Lux. Ďakujem. Pre Fara Taxi z televízie Lux, Andrej Kalamen. Tu dnešnú nedeľu my kňazi nazývame tak zjednodušene mediálnou nedeľou. Je to o tom, že je zbierka na médiá, je to o tom, že sa hlavne modlíme za médiá, za tých, ktorí pracujú v médiách. My v našej farnosti ten nasledujúci týždeň, aj preto bola u nás televízia Lux, sa budeme modliť za televíziu Lux špeciálne a v televízii Lux sa budú modliť za nás. Ale to, čo je dôležité na tých médiách, to, čo aj otec Marián povedal v tom našom rozhovore, je to, že je dôležité to, čo pozeráme, to, čo čítame, že to v nás zostáva. A môže to v nás vyzerať všelijako. Najmä, ak to není príliš dobré. Ale hady, to je až od 16 rokov. Mama to není. Keď chodí na spytkotky. To je slavné. To je rozné. Nepozeraj sa. Je dôležité, čo pozeráme, čo počúvame, čo čítame. Pretože ak je to zlé, zostáva v nás zlo. Ak je to dobré, do nášho vnútra sa dostáva dobro. Nie vždy si to musíme úplne uvedomovať. A nie je jedno, či je v nás dobro alebo zlo. A tu niekde sme dnes boli. Som zvedavý, čo ste si zapamätali o televízii Lux. Tu sú otázky. Prvá otázka. Čo znamená latinské slovo lux? Po A poriadok, po B svetlo, po C ochota. Druhá otázka. Ako sa volá nová relácia televízie Lux pre deti? Po A Šrek, po B Kuko, po C Gusto. A tretia otázka. Napíšte nám názov aspoň ešte jedného kresťanského média okrem televízie Lux. A svoje odpovede posielajte na našu adresu farataxi7@gmail.com do piatku 21. mája. Teším sa znovu na naše stretnutie. Čau!